100 rokov, nech žije nám. Dajte svetlo. 100 rokov, nech žije nám. 100 rokov, nech žije nám. Nech žije nám. A teraz ty to jedna niečo musíš spuknúť. Je to kód, ja pozerám, čo to za... No ono, tá šľahačka bola rovná, vyzeralo to ako 1,7. Toto prosím pekne má vyzerať ako 17-ka. To je akože 17, no spukni sviečku. To sme pre teba viedli. Jednotku vidíme 7. To je pre teba jeden koláč. To sme viedli pre teba. Aha, počkaj, sedmičku tam vidno. Naozaj. To je tá šľahačka. Aha. Wow, je. Želaj si čo chceš, nikdy to nedostaneš. Grzecho, nemodli sa teraz. Tak, môžeme si dať koláča a hrať deň. Mal by si mať nejaký prejav. Tak, dobre, ale to treba... Proslov. Treba dať... To je žambon.